že začať. Skúsme najprv to slajdo, ak môžem poprosiť pána Vojňanského, začneme pekne z vrchu. Ako to bude teda s nejakým e-government architektom? Bude mať centrálne riadenie, aby fungoval ako jeden systém? Ministerstvo financií, tak ako to bolo, tomu bolo v minulosti, ale oveľa výraznejšie, sa bude venovať úlohe centrálneho architekta e-governmentu. Už sme začali pracovať na dokumentoch, ktoré by sme mali v krátkej dobe predstaviť, ktoré by vlastne mali hovoriť o tom, akým spôsobom chceme ďalej e-government riadiť a taktiež aj o tom, akým spôsobom chceme riadiť rozdeľovanie finančných prostriedkov z nového programového obdobia. Ďakujem. Ak sa môžem ako keby v nadväznosti na túto otázku ja opýtať, bol viackrát teda spomínaný aj dokument e-government roadmap, že či by si mohol stručne povedať, že v akom štádiu je tento dokument, aké budú jeho také základné ciele a kedy asi povedzme, bude povedzme prezentovaný verejnosti alebo do nejakého medzirezortného pripomienkového konania? Našim cieľom je v prvom rade prezentovať iný dokument, nie government roadmap, ale dokument, ktorý bude riešiť samotnú architektúru informačných systémov vo verejnej správe. Čiže toto je pre nás dôležitejšie momentálne, pretože e-government roadmap projekt, jeho úlohou je v podstate identifikovať úvodné projekty z nového programového obdobia, ale to pokým nemáme urobený ten prvý krok, tak je irrelevantné, aby sme sa dostali k tomuto. A v zásade ten úvodný dokument máme už aj s ministerstvom vnútra vyštrnganý, odsúhlasený a predpokladám, že v krátkej dobe ho predstavíme. Ďakujem. Chcel by som sa spýtať pani generálnej riaditeľky z ministerstva vnútra, či si trúfa odpovedať tú otázku o tých kontaktných miestach v rámci reformy ESO a prípadne ešte sa dotknú toho elektronického trhoviska. Trúfa. Status quo na tému jednotné kontaktné miesto je, že zajtra otvoríme v Biči 13. Jednotné kontaktné miesto podpory a do konca roka 2014 ich bude celkovo otvorených 33. Čiže zajtra 13. do konca roka 33. A tá druhá otázka, elektronické trhovisko. Elektronické trhovisko, ako už bolo spomenuté pri medializácii, pri príležitosti jeho otvorenia dnes testovacej prevádzke, my veríme, že budeme schopní spustiť plnú prevádzku hneď začiatkom budúceho roka a od teda momentu spustenia plnej prevádzky bude fungovať v režime, že povinnosť nakupovať na elektronickom trhovisku bude mať štát, obce, vyššie územné celky, ale aj subjekty nimi správne. Čiže hneď ako sa vlastne na konci roka ukončí pilotná prevádzka, prechádzame do ostrej. Ďakujem. Ja si myslím, že možno o týchto témach sa bude hovoriť aj v tej záverečnej diskusii, ktorá bude po tejto časti, pretože príde aj pani vedúca úradu ministerstva vnútra, pani Saková. Tak uvidíme, možno nejaké veci k tomu aj ona povie. Ak môžeme prejsť k tomu broadbandu, neviem, či pán generálny riaditeľ Vojňanský povie niečo o broadbende. Jasné, je to skôr otázka na úrad vlády, respektíve agentúru NASES, ktorá nesie plnú zodpovednosť, alebo ktorí nesú plnú zodpovednosť za implementáciu, respektíve prípravu prioritnej osy číslo 3. V roku 2012 pri poslednej revízii opisu padlo rozhodnutie zo strany úradu vlády, že realizovať výkopové práce sa v rámci opisu nebudú. Predovšetkým, myslím si, že to bolo triezve rozhodnutie vzhľadom na to, v akom časovom strese sa nachádzali realizátori tohto projektu a hlavne by som ja povedal asi najväčší problém alebo najväčší dôvod, pre ktorý sa to tak omeškalo, tak možno by som povedal, že sú dva. Neskoro bola urobená schéma štátnej pomoci a odsúhlasená s Európskou komisiou a potom samozrejme verejné obstarávanie na tento projekt, ktoré vlastne bolo ukončené v zásade v predchádzajúcich dňoch iba. To znamená, že v rámci tretej prioritnej osy sa podarí zrealizovať projektové práce a prípravné práce, čo nám zase na druhej strane pri implementácii operačného programu Integrovaná infraštruktúra zjednoduší život, vzhľadom na to, že verejné obstarávanie je zrealizované aj na výkopové práce a realizačné,
Tým pádom vlastne ako náhle budú projektové práce ukončené, tak môžeme pristúpiť k tej fáze realizácie. Takže ja dúfam, som teda veľký optimista, že ten náš plán v súvislosti s pokrývaním bielých miest konečne začína naberať reálne kontúry. Ďakujem. Nejaká otázka z pléna? Ak ešte nie, tak ja by som sa zatiaľ opýtal, možno aj pani Šimunekovej, možno aj Lukáša. Ja sa teda často ostatné mesiace stretávam s otázkou, že v čom bude toto nové obdobie odlišné od toho predchádzajúceho. Je napríklad, budú úplne iné programové dokumenty, napríklad programové manuály, príručky primateľa pomoci. Bude nejaký iný systém predkladania a schvaľovania, povedzme, tých europrojektov. Budú iné procesy. Čo všetko bude, povedzme, iné, alebo čo už z toho je jasné, ako bude iné? A či by ste to vedeli prípadne nejak okomentovať? Asi to bude delená odpoveď. Každý zo svojej pozície, koľko máme informácií. Myslím si, že to, čo je kľúčové a treba povedať na začiatok, je, že systém riadenia je v procese schvaľovania. A to znamená, že odpoveď, naozaj jasnú odpoveď na vašu otázku budeme vedieť potom, keď bude toto schválené. Takže systém finančného riadenia, ten schválený je a v ňom ja som veľa odlišností nenašla. Takže poprosím kolegu. Možno ja doplním nejaké také základné body. Čo sa týka samotnej prioritnej osy 7, informačná spoločnosť, tým, že my sme nemali identifikovaný nejaký závažný nedostatok v tej fáze, kedy predloženia projektu, potom vyhodnocovania projektu, tam u nás dôjde možno k tomu, že sa skrátia tie lehoty, odkedy si žiadateľ podá tú žiadosť o NFP, až po uzavretí zmluvy. Čo však je na úrovni systému riadenia do budúcnosti, a to súvisí aj s e-governmentom, čo je vlastne cieľom, nechcem hovoriť za úrad vlády, ale oni sú primárne zodpovední za to, je zavedenie tzv. E-kohézie, to znamená všetky možné dokumenty predkladať nie papierovo, ale predkladať ich elektronicky prostredníctvom vlastne z ITMS. Čiže toto je jeden z ich hlavných cieľov. Samozrejme, systém riadenia prináša niektoré novinky, týkajú sa hlavne skrátenia lehôd, ale týkajú sa, a to by som chcel vlastne podotknúť, aj oblasti kontroly. To znamená, v novom programovom období bude tá kontrola či už verejného obstarávania, ale aj kontrola, napríklad kontrola na mieste, a spolupráca s ÚVO, spolupráca s ďalšími orgánmi bude výrazne posilnená. Čiže tá úloha kontroly pomerne výrazne vzrastie aj na to, že mali sme určité zistenia auditorov Európskej komisie. Čiže ja by som možno povedal o tom skrátení tých lehôd, ktoré sa pripravuje a ktoré je plánované, o trošku zjednodušení situácie pre žiadateľa a samozrejme i kohézia a kontrola. Tak ja by som si ešte niečo dovolil doplniť, aby to nebolo až také jednoduché. A tak ako tu bolo prezentované a našimi predrečníkmi, v rámci teda nového programového obdobia budeme mať aj implementovaný koordinačný mechanizmus medzi ministerstvom financí a ministerstvom vnútra v súvislosti s týmito dvomi operačnými programami, čo je novinka. A bude to platiť samozrejme pre špecifické projekty, ktoré budú nám padať do tých príslušných špecifických cieľov, na ktoré sa tento koordinačný mechanizmus vzťahuje. To je teda jedna z tých noviniek. A ešte ďalšia, ktorú pripravujeme, a to je tá, že budeme očakávať, respektive predstavíme novú štúdiu realizovateľnosti alebo jej formulár tejto štúdie realizovateľnosti, tak aby bol jednoduchší, menej komplikovaný, aby bol v prvom rade kratší, aby žiadatelia nemuseli vypisovať 80 až 250 strán textu, a s tým vedomím, že čím viacej strán, tak tým viacej peňazí môžu žiadať. Takže toto sme upratali, tak aby to v budúcnosti bolo zhruba na úrovni 40 strán a s nejakou obrázkovou prílohou, ktorá by sa mala automaticky generovať z metainformačného systému.
pýtal. Nech sa páči, nie sú žiadne otázky. Ja ak sa môžem spýtať, ja samozrejme mám vždy veľa otázok, ale tak len ešte chvíľku. Ako to bude vypadať s nejakými možnosťami pokračovať v projektoch typu digitalizácie kultúrneho dedičstva, alebo ak nie projekty tohto typu, že či bude možnosť, povedzme, robiť nejaký projekt na šírenie tohto zdigitalizovaného obsahu, či sa tam počíta s nejakou takouto aktivitou. To teda tiež mňa, aj včera sa ma tu pýtali v kuluároch. Vlastne určité pokračovanie alebo teda šírenie zdigitalizovaných, neviem, ak to povedať, artefaktov kultúrneho dedičstva. Takúto aktivitu samozrejme máme v operačnom programe, čiže je tam nadväznosť na operačný program informatizácia spoločnosti. Nepôjde priamo, myslím, že o digitalizáciu, ale priamo o zabezpečenie toho šírenia ďalej vlastne pre občanov. To by som chcel počiarknúť, že nepôjde o žiadnu digitalizáciu, vzhľadom na to, že to bola špecifický požiadavka Európskej komisie, aby sme v tomto ďalej nepokračovali z financovania z európskych fondov. Ďakujem veľmi pekne. Tam je otázka, nech sa páči. Máme mikrofón aj vzadu, či podáme tento? Aby aj Tomáš rozumel. Dobrý deň, Richard Kliškova zo spoločnosti Deloitte. Ja by som sa chcel opýtať, ako to bude s koordináciou kybernetickej bezpečnosti? Jedna vec. A druhá vec, že či si myslíte, že testovanie systémov pred ich spustením do prevádzky je postačujúce? Lebo my máme veľa skúseností, keď v podstate už nezostanú ani prostriedky, ani čas na to, aby sa niečo opravilo, pokiaľ sa testujú tie systémy tesne pred spustením a tá podpora bezpečnosti tých systémov by mala byť v podstate skoro od začiatku vývoja. Čo sa týka informačnej bezpečnosti, tak dnes za celú oblasť informačnej bezpečnosti a respektíve kybernetickej bezpečnosti zodpovedá ministerstvo financií, respektíve NBU, ktorý má teda špecificky zadefinovaný svoj vlastný priestor. A v budúcnosti predpokladáme, že tá pozícia ministerstva financií bude naďalej pretrvávať aj vzhľadom na to, že teda v datacentre máme CIRT, ktorý chceme rozširovať a posilňovať. Samozrejme, plánujeme predložiť do vlády a parlamentu zákon o informačnej bezpečnosti, predpokladám, že niekedy až v budúcom roku. A ten by mal presnejšie zadefinovať túto oblasť. Čo sa týka samotného testovania informačného systému alebo informačných systémov, mali ste asi na mysli špecifické testovanie v súvislosti s bezpečnosťou toho informačného systému. Samozrejme, penetračné testovanie. Hej. Tak my očakávame teda samozrejme, že penetračné testovanie nebudeme musieť robiť my na konci pri kontrole projektu, tak ako to máme teraz nadefinované, a že si to v prvom rade, že to bude, chcem tak pejoratívne povedať, psia povinnosť toho konečného príjmateľa vyvíjať ten informačný systém tak, aby potom sa neocitol v situácii, že z tej situácii presne, ktorej ste hovorili. Našim cieľom ale samozrejme bude aj rozširovať oblasť štandardizácie pre oblasť informačnej bezpečnosti a práve tuto je ten náš priestor, aby sme informovali, respektíve nariadili jednotlivým úradom, nielen teda konečným príjmateľom, ako majú postupovať. Ďakujem. Viete čo, tak ak sa nenahneváte všetci, nebudem to nejak naťahovať, čaká nás ešte jeden veľmi zaujímavý bod programu, taký záverečný, tak ak dovolíte, poďakujem všetkým speakerom, ktorých tu mám menovite, pani generálnej riaditeľke z ministerstva vnútra Ruth Erdeliovej, pani Ivete Šimunekovej zo spoločnosti Deloitte, úplne vľavo sediacemu pánovi generálnemu riaditeľovi z ministerstva financií Pavlovi Bojňanskému, ten ešte myslím tu bude sedieť chvíľku, jeho kolegovi Lukáčovi z ministerstva financií a Tomasovi Berdorferovi z rakúskej spoločnosti CNS. Mimochodom si prihriem vlastnú polivočku. Hovorili sme tu teraz o dvoch operačných programoch, veľmi zaujímavých.
jedným zo schválených operačných programov, veľmi zaujímavých, aj operačný program Kvalita životného prostredia. My ako Partnerstva pre prosperitu k nemu organizujeme takú zaujímavú besedu 27. novembra. Ľahko sa to pamätá, lebo je to na moje meniny. Takže ak by niekto z tých nečlenov PPP a nespolupracovníkov PPP mal záujem prísť, tak sa na mňa obraťte, určite sa nejako dohodneme. Ďakujem vám všetkým teda za či aktívnu, alebo niektorým pasívnu účasť na tejto našej panelovej diskusii. Želám vám ešte príjemný priebeh kongresu ITAPA a teším sa na stretnutie niekedy na budúce. Dovidenia, do počutia.